A na záver som si nechal, ale to je už úplný koniec, top zážitok roka, alebo top výlet roka. A to bolo jednoznačne Albánsko. Už onedlho budete vidieť celé video. A tu je taký zostrih toho, čo som ja v podstate v tom Albánsku najčastejšie robil. Čaute! Here we go. All right. Come on. Take me all the way home. I said one and a two. I said three and a four. I said all you got. Yeah, no, ja som šofér. All right. Uh-huh. Come on. A tu si človek uvedomí, aké je krásne šoférovať a nerobiť nič iné okrem toho. Navyše tu niekde ani nie je signál, iba šulkovi vždy chodia nejaké SMS-ky, že? Nevidíš? O, nie, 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 nie. Katka, napíš mu, prosím ťa. Come on, give me to me, baby. Down on the floor. All right.